V novom seriálu stvarnujete hlavnú sestru Terezu. Aká je Tereza? Je vám sympatická? Tereza je hlavne sympatická, ale zároveň je to taká autorita, vrchná sestra, ale mala by mať v sebe naozaj aj tú ráznosť, autoritu, aj ten humor, aj ľudskosť. Takže je mi veľmi sympatická. Dúfam, že bude aj divákom. No, vaša postava Terezy je vlastne taký generál oddelenia. Všetko má pod rukou, ale v rôznych situáciách nestráca humor. Je vám takýto prístup blízky? No tak ako mi nebol ani humor, ani tú ľudskosť nestrácať, čo je super. No. Ako pre mňa je iné hrať niekoho, kto je v takejto vedúcej pozícii. Často to nehrám, takže potrebujem aj nejaké upozornenie pána režiséra, že nech nie som dievčatko, nech som trošku ráznejšia, čo je fajn. Ale tak doma viem byť trošku taký generál, akože pri deťoch, to je jediné, ale tak z toho môžem čerpať. Vy ste už mamina dvoch detičiek, ako sa vám darí klopiť takto úlohu maminy aj s prácou? Tak je super, že tu nemám úplne nejakú mega hlavnú postavu, lebo to by nešlo, takže to vlastne je to dôležitá postava, ale nie som tu toľko, takže môžem byť aj pri bábetku a odskočiť si, je to super. No. Zdá sa to zvládať tým, že to je taká stredná postava.